Vítame vás pri špeciálnom 12. vysielaní, v ktorom prinášame zostrih z nominácie do 16. ročníka Roma Spirit. Asociácia pre kultúru, vzdelávanie a komunikáciu je mimovládna organizácia, ktorá realizuje projekty na podporu medzinárodnej kultúry, upevňovanie a zlepšovanie komunikácie, medziľudských vzťahov, sociálnu oblasť a vzdelávanie. Poslaním je budovať porozumenie, prehlbovať vzdelávanie a vytvárať priestor k vzájomnej komunikácii. A aká bola naša cesta od nominácie po ocenenie v kategórii média, si pozrite teraz s nami. Sledujete našu školskú televíziu? Áno. Áno, hej. Áno. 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 Hej. Roma Spirit 2024. Kategória médiá. Základná škola Drienovec. Na základnej škole zriadili a prevádzkujú školskú televíziu VIP TV Drienovec. Inovatívny prístup školy obohacuje vzdelávací proces. Zároveň je pre žiakov skvelou príležitosťou, ako pútavou formou získať vedomosti z oblasti mediálnej výchovy a zručnosti v práci s informáciami. Za vznikom školskej televízie sme stáli traja kolegovia, tí mladší z učiteľského zboru, a chceli sme trošku ten život na škole tak zmodernizovať, aby trošku sme to tu tak ožili. Zo začiatku sme v podstate nemali nič, takže začali sme s mobilmi natáčať. A ako čas ubiehal, tak sme s vedením školy sa dohodli, že nám nakúpia rôzne technológie. Časom sme zistili na to, že napríklad chlapci z 8. A triedy sú dobrí v stríhaní z tých príspevkov, tak sme ich zapojili do tejto práce. A potom do samotných reportáží sme zapojili aj menších žiakov, ktorí ešte sa tak nehambia a veľmi radi vystupujú. Možno im to dá takú motiváciu, dá ten dobrý pocit z dobre odvedenej práce napríklad, že robia niečo iné ako ich spolužiaci. Verejnosť má rôzne predstavy o tejto komunite a keď si niekto len tak pozrie, zapne našu televíziu, tak možno si trošku tak uvedomí, že aj to sú žiaci a že aj s nimi sa dá vlastne niečo tvoriť a niečo realizovať. Musím povedať, že som veľmi nadšený tým, že sa podujali naši kolegovia, učiteľky, učitelia a naplňajú obec ďalšími informáciami, ktoré doteraz neboli takto sprostredkované, a tým pádom dostávajú sa aj ľudia k tomu, čo všetko sa deje v našej škole, prípadne v našej obci. Rodičia našich žiakov často nechodia na školské akcie a práve cez televíziu im dávame možnosť prihliadnúť do života školy, ako ich žiaci, ich deti teda ako vystupujú, ako hovoria básničky, tancujú alebo aké výkony udávajú v športe. Najsledovanejšou reláciou našej televízie sa stala relácia s názvom Kam na výlet, lebo mnohí nemajú ani prehľad o tom, že ako ten život vyzerá. Keď naozaj z tej osady ani nevídu, tak oni mnohé veci vidia práve len cez tie médiá. A to je podľa mňa veľmi dobrý prostriedok ako na to. A tiež si myslím, že táto školská televízia môže byť veľkým impulzom pre rozvoj tejto komunity. Dúfam, že budú v tom pokračovať a budem ich podporovať naďalej, lebo ja si myslím, že je to veľmi dobrá vec a prospeje to škole. Chcela by si byť súčasťou štábu VIP TV? Áno. Ktorú pozíciu by si tam chcela obsadiť? Kamerou. Bola si už niekedy vo vysielaní? Áno. Chcela by si byť súčasťou štábu VIP TV? Áno. Ďakujem veľmi pekne. Here we are on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Take a breath, thoughts racing through my head. I try
try to capture it, but a picture can't hold what a heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning, slow it all down for a minute, so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Doliny ako kolovrátky stáčajú z priadze hôr belasé nite potokov. Rieky lastovičky odlietajú do šíreho sveta, na lodiach mrakov prichádzajú. Šikmé stráne skotúľali zelené plátna jelšinám pred nohy. V jarkoch usínajú briliantové brošne. Len pritlačiť ústa, ticho ako list, a vypíjať číre slovenské nebo. Prikročiť po špičkách k černicovému kríku a dlho sa dívať do zreničiek prekrásnych slovenských dievčat. Milovať aj tieň, ktorý vrhá osamelá breza. Milovať túto zem ako strom vtáka, ktorého pred ihlami mrazu schováva v teplej dlani. Roma Spirit 2024. Vážený pán prezident, vážené excelencie, milé dámy, milí páni, vítame vás na slávnostnom udeľovaní ocenení Roma Spirit 2024. Prala, Peňa, Mište a Vilen, vítajte. Dnešný večer otvorila recitálom herečka Lucia Hurajová a výtvarníčka, pedagogička a popredná predstaviteľka Charkovskej školy animácie Pieskom Anastázia Melencová. V doprovode Barbory Botošovej a Marcela Komendanta sme mali možnosť vypočuť si báseň z pera lyrika a básnika Desidera Bangu Slovensko. Tento výnimočný dramaturg, scénarista, ale aj vydavateľ rómskej tláče je nositeľom štátneho vyznamenania Rádu Ľudovita Štúra a jedným z prvých nositeľov aj vyznamenania Roma Spirit. Autor námetu a zda najznámejšieho detského programu Zlatá brána nás opustil pred 2 rokmi. A toho roku by sme boli bývali oslávili jeho nedožitých 85 rokov. Inšpirujme sa jeho dojemným význaním našej krásnej krajine, ktorá sa aktuálne zmieta v emóciách. A dovolme si spojiť sa aspoň pre dnešný večer symbolicky pri príležitosti Medzinárodného dňa ľudských práv.
Dovolme si osláviť všetkých tých, ktorí bez ohľadu na pôvod, farbu pleti, svetonázor či národnosť pomáhajú tvoriť empatické a solidárne Slovensko pre nás i pre budúce generácie. Dnešný večer nám ponúkne priehrštie dôkazov, že vieme spoločne dokázať viac, že ľudskosť vie byť nákazlivá a že sa vieme vzájomne aj podporovať a dokonca nájsť riešenia na veľmi zapeklité výzvy. Dnes večer bude patriť 21 inšpiratívnym príbehom, za ktorými stoja ľudia. Jednotlivci, ktorí nečakali na to, až prídu lepšie časy, ale jednoducho tie lepšie časy začali tvoriť. Ale my tento krásny večer venujeme aj vám, milí diváci tu v sále Slovenského rozhlasu, ale aj vám, milí diváci televízie. Dovolte nám z tohto miesta poďakovať sa všetkým partnerom, sponzorom a ľuďom dobrej vôle, bez ktorých by dnešný večer nebol možný. Ale dnešný večer by sa neudial ani bez tých fantastických ľudí, ktorí si spomenuli na niekoho v jeho okolí a poslali nám 169 prihlášok na ocenenie. Vybrať z týchto prihlášok dalo nám v prípravnom výbore riadne zabrať. 19 ľudí niekoľko dní doma študovalo materiály zo všetkých kútov Slovenska, kde ste nám dali vedieť, čo dobré sa vo vašom kraji deje. Ako sme si s tým poradili ako prípravný výbor a koho sme nakoniec do finále vybrali, tak to sa budete môcť presvedčiť a posúdiť sami počas dnešného večera. Dnes vám predstavíme 21 finalistov, ktorí sa uchádza o pozornosť poroty, aby získali jedno zo 7 ocenení Roma Spirit 2024. A kto vie, možno dnes zistíme, že sa inšpirujeme a trošku nás to posmeli k tomu, aby každý jeden z nás urobil to Slovensko o čosi lepšie miesto na zemi. Spoluvyhlasovateľmi Roma Spirit 2024 sú Asociácia pre kultúru, vzdelávanie a komunikáciu, Slovenská televízia a rozhlas a Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity. Je nám cťou, že záštitu nad dnešným večerom prevzal prezident Slovenskej republiky pán Peter Pellegrini a verejný ochranca práv Robert Dobrovodský. Ďakujeme. V tento slávnostný moment dovolte nám predstaviť vám tých, pre ktorých sme sa tu dnes večer zišli. Vážení hostia, milí televízni diváci, pohodlne sa usaďte a užite si s nami dnešný slávnostný večer. Vážené dámy, vážení páni, predstavujeme vám prvých finalistov 16. ročníka Roma Spirit. Roma Spirit 2024. Jeden z dôvodov, prečo sa mi úplne nechce ísť domov, lebo viem, že opäť ma zavalia informácie. Tých informácií neustále, ktoré sa na nás valia, je toľko a neustále musíme overovať, preverovať, čo je pravdivé, podľa čoho sa zariadiť. Informácie sa môžu niesť rôznym spôsobom a nadobúdať rôznu formu. To, na čom sa asi zhodneme, je, že informácie a médiá, ktoré ich k nám prenášajú, sú ale súčasťou nášho života. Jedna vec sa mi páči, že čím viac sú médiá súčasťou nášho života, tým viac vidíme aj ich rôznorodosť. Že medzi nimi naozaj dokážeme nájsť rôzne formy podávania informácií a to sa nesie akoby celým dnešným večerom. No, tí naši finalisti traja v kategórii médiá sú toho absolútnym príkladom. Pozrime si teda finalistov v kategórii médiá, ktorí svojou prácou prispievajú k informovanosti a vzdelávaniu svojho publika. Roma Spirit 2024. Kategória médiá. Zuzana Uhalová, Pozdišovce. Grafická dizajnérka stojí za originálnym a inšpiratívnym projektom vytvorenia písma Ars Povertica. Písmo je inšpirované rukopisom detí z generačnej chudoby. Tento jedinečný nápad otvára dôležitú tému nedostatočnej podpory vzdelávania detí z málo podnetného prostredia a zdôrazňuje význam rozvoja jemnej motoriky už v rannom veku. To bol trošku zámer vyrozprávať príbeh tých detí cez to písmo. Tomáš Čičo, Bratislava. Prostredníctvom svojho videokanála Rovnaký meter videobloger otvára dôležité spoločenské témy vrátane kultúrnej inakosti.
v snahe využiť potenciál sociálnych sietí efektívne oslovuje široké spektrum divákov a vytvára zmysluplný a populárno-náučný obsah. Budem sa veľmi tešiť, ak časom bude čoraz viac Rómov, ktorí sa budú podieľať na formovanie našej spoločnosti. Aj prostredníctvom sociálnych sietí. Základná škola Drienovec. Na základnej škole zriadili a prevádzkujú školskú televíziu VIP TV Drienovec. Inovatívny prístup školy obohacuje vzdelávací proces. Zároveň je pre žiakov skvelou príležitosťou, ako pútavou formou získať vedomosti z oblasti mediálnej výchovy a zručnosti v práci s informáciami. Verejnosť má rôzne predstavy o tejto komunite. A keď si niekto len tak pozrie, zapne našu televíziu, tak možno si trošku tak uvedomí, že aj to sú žiaci a že aj s nimi sa dá vlastne niečo tvoriť a niečo realizovať. V tejto kategórii by sa asi rozhodovalo veľmi ťažko. Som zvedavý, ako si s tým poradila naša odborná porota. A k nám teraz na pódium to už prichádza prezradiť zástupca vyhlasovateľa 16. ročníka Roma Spirit, riaditeľ národnostného vysielania Slovenskej televízie a rozhlasu Attila Lovás a vedúci zastúpenia Európskej komisie na Slovensku pán Vladimír Šucha. Vítajte. Vy, rovnako ako my, ste nemuseli v tejto kategórii rozhodovať, ale mňa by predsa len zaujímalo, či tam máte svojho favorita. Tak ja myslím, že favoritom v tejto kategórii je každý, kto priloží ruku k dielu a ja si myslím, že Roma Spirit, či je to kategória média alebo akákoľvek iná kategória, je pre nás každoročnou príležitosťou pripomenúť si, že rôznorodosť a inakosť nie je príťažou, ale je to pokladom, ktoré Slovensko má. A slúži poklad. Ďakujeme. Veľa sa rozprávame o tom, že aká je úloha médií. Hovoríme o tom, že majú informovať, komentovať. Najdôležitejšou úlohou médií je reflektovať svoje vlastné spoločenstvo. A je smrteľne jedno, či to spoločenstvo je štát, región, obec alebo trieda na základnej škole. Pokiaľ to robí, je to médium. Pokiaľ to nerobí, môže to byť reklama, marketing, propaganda. Títo traja finalisti to robia a je teda jedno, ktorý z nich dostane tú cenu. Držíme im palce. Napriek tomu ja už horím nedočkavosťou, ako si teda poradila porota v tejto kategórii. Prezraďte nám. Áno, porota si poradila a laureátom ocenenia Roma Spirit v kategórii média sa stáva základná škola Drienovec. Vy určite viete, čo s mikrofónom. Dobrý večer prajeme všetkým. V prvom rade chceme zagratulovať naozaj všetkým finalistom 16. ročníka Roma Spirit, lebo ja si myslím, že všetci sme super, takže... Chceme sa poďakovať vedeniu školy, našim kolegom, priateľom, sledovateľom a asi najmä všetkým našim žiakom, ktorí svojou húževnatosťou, odhodlaním a svojou prácou nás každý deň inšpirujú, že naozaj dá sa to robiť. A v neposlednom rade toto ocenenie neberieme ako za takú bodku za našou prácou, práve naopak. Berieme to ako taký záväzok, že to, čo robíme, má svoj zmysel a veríme a dúfame, že aj my trocha prispievame k lepšej, spravodlivejšej a najmä inkluzívnejšej spoločnosti. Takže ďakujeme ešte raz veľmi pekne
zo srdca. Vyzeráte váhavo. Sme televízia, ktorá spája. Lásko, dneska doma nebudeš. Namaluj se a jdeme ven, jak si krásná, nedělej, dneska budeš jenom má, tak už čaje ze sebe nedělej, já si na tebe počkám, venku svítá, já furt zpívám, vždycky tě budu mít rád. Haj, la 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 la, šukar balura. Lejle, proč mě nevnímáš, proč se tváříš, jako bys mě neznala, přitom za mnou umíráš. Aj lejle, šukar balora, aj lejle, proč mě nevnímáš, proč se tváříš, jako bys mě neznala, já jsem z tebe hotovej, nikdy tvou lásku nezahodím, a tak připijím na nás. Já furt zpívám, pak tě líbám, miluju to, jak chutnáš, jak odbije ranní hodina, slzy štěstí utírám, máš mě ráda, mám tě rád, já jsem tvůj na pořád. Aj la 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 la, šukar balura, aj la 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 la, proč mě nevnímáš, proč se tváříš, jako bys mě neznala, jednou za mnou umíráš. Aj la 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 la, šukar balora, aj la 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 la, proč mě nevnímáš, proč se tváříš, jako bys mě neznala, já jsem z tebe hotovej. Šaj la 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 la, šaj la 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 la, šaj la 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 la, la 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 la. La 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 la, shine la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, shine la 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 la. Dámy pánové, pojďme! Aj la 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 la, aj la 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 la. Proč mě nevnímáš, proč se tváříš, jako bys mě neznala, přitom za mnou umíráš. Ocenili ľudí a organizácie, ktoré sa snažia pomáhať a zlepšovať život rómskej komunity. O titul Roma Spirit sa pôvodne uchádzalo 169 kandidátov, pričom finalistov zostalo napokon 21. Sošku si ocenení odniesli v 7 kategóriách. Škola Drieňovec v okrese Košice vytvorila svoj vlastný projekt VIP TV. Žiaci si pri natáčaní reportáží osvojujú praktické zručnosti potrebné pri práci v televízii a vytvárajú si vlastný pohľad na realitu. Predovšetkým poukazuje na život školy a taktiež na život našej obce. Najprv sme začali natáčať s mobilmi, ale potom nám pani riaditeľka zakúpila aj takú videokameru, takže s tým fungujeme. Žurnalistika je od toho, aby reflektovala vlastnú komunitu a aby dala šancu tej komunite na seba reflexiu. A v tomto smere je úplne jedno, či robíme v celoštátnom médiu, medzinárodnom, regionálnom alebo v jednej triede základnej školy.
Amenzam corcore, ochave palmande pire. Amenzam corcore, ochave palmande pire. Come son chavo romano, come son chavo romano. Hey, no male mani con la cave, hey, no male con mano a pingiare, come son chavo romano, sacco di che ho in mezzo romano. Hey, no male mani con la cave, hey, no male con mano a pingiare, come son chavo romano, sacco di che ho in mezzo romano. Avenzam corcore, ochave palmande pire. Avenzam corcore, ochave palmande pire. Come son chavo romano, come son chavo romano. Hey, no male mani con la cave, hey, no male con mano a pingiare, come son chavo romano, sacco di che ho in mezzo romano. Hey, no male mani con la cave, hey, no male con mano a pingiare, come son chavo romano, sacco di che ho in mezzo romano. I dávajte veľký pozor. Všichni jeho, všichni jeho, všichni I vy, pane prezidente, Ej, ňuňo! Hej, no male mani con la cave, hej, no male con mano a pingiare, come son chavo romano, sacco di che ho in mezzo romano. Hej, no male mani con la cave, hej, no male con mano a pingiare, come son chavo romano, sacco di che ho in mezzo romano. Hej, no male mani con la cave, hej, no male con mano a pingiare, come son chavo romano, sacco di che ho in mezzo romano. Hej, no male mani con la cave, hej, no male con mano a pingiare, come son chavo romano, sacco di che ho in mezzo romano. Ďakujeme moc krát, ďakujeme. Krásny večer všem. Bola si už niekedy vo vysielaní? Áno. Chcela by si byť súčasťou štábu VIP TV? Áno. Chcela by si byť súčasťou štábu VIP TV? Áno. Ktorú pozíciu by si tam chcela obsadiť? Kamerová. Ďakujem pekne. Získanie ocenenia nie je bodkou za našim vysielaním. Práve naopak, povzbudilo nás a motivuje k príprave ďalších reportáží zo života školy. Ďakujeme za vašu sledovanosť a podporu. Dovidenia.